na tom Priečnom Brale som počula. No, Priečnom Brale tamto, to patrilo do Priešoviec. To nás vyšikoval, no dobre, keď si to napomína, priškol nás tam učiteľ, no a my takí deti, no ako do 3. triedy, tam to horelo od tej strany Liešťanský chotár, aj Priešovský nie, tak to nás domov posielali, a museli aj rodičia z vedrám a tam ľade bola stuňa, tak zalievali, že sa tento chotár nechytil ako Priešovský. No a potom nás vyšikoval tam, kde je to svetlo, tam ľade bola turňa, už keď teraz som nebola, ako som krýva. A už učiteľ nás vyšikoval a tadiaľto, ešte tí prví učiteľia boli. A tuto dubkajte, no a my ako deti, no, nás bolo veľa dubkají a to sa ohlášalo. No a tak tuto je tu bol Jánošik, mal pivnicu. Tu na Jána prídeme a budeme, no ako deťo, dukáty vybierať, ale ja som na Jána nebola.